Obuv to už nie je iba ochrana nohy pred nepriaznivým počasím. Rozdelenie podľa účelu či sezónnosti a nezanedbateľný vplyv módnych trendov spôsobili, že aj vo vašich domácich botníkoch sa nachádza také množstvo topánok a tenisiek, že ani neviete, koľko ich vlastníte. Rozmýšľali ste však niekedy nad tým, ako sa taká topánka vyrába? Výroba dámskej módnej obuvy je veľmi náročná. Pokiaľ totiž chceme, aby sa dobre predávala, je dôležité sledovať najnovšie módne trendy. Ako sa z nápadu stane skutočnosť, sme sa prišli pozrieť do jedného z výrobných závodov popredného európskeho výrobcu obuvy spoločnosti Gabor. Na úplnom začiatku celého zložitého procesu výroby obuvy stojí nápad. Myšlienku návrhára potom skupina špecialistov v modelárni premení pomocou modernej počítačovej technológie na jednotlivé dielce. Tu sa vytvoria aj podrobné technologické postupy. Podklady z modelárne nás budú sprevádzať celou výrobou. Plotér nám vyreže šablóny jednotlivých dielcov, tie sú potrebné aj pri výrobe vysekávacích nožov. Ďalšou fázou je príprava jednotlivých polotovarov, z ktorých sa postupne na jednotlivých výrobných úsekoch poskladá hotová topánka. Keďže budeme sledovať výrobu kvalitnej vychádzkovej dámskej obuvy, na jej výrobu použijeme prírodnú úseň. Úseň je špeciálnymi operáciami upravená koža zo zvierat. Tá v špeciálnych závodoch koželužniach zložitým chemickým procesom, zvaným činenie, prechádza zo stavu surovej kože na polotovar, nazývaný úseň. V skladoch sa ďalej vychystávajú stielkové a podšívkové materiály, nite, opätky, spojovacie materiály a samozrejme podošva, ktorá je vyrobená ako hotový polotovar a do závodu sa dováža. Skladové priestory závodu to je moderná hala, ktorá má presne zabehnuté postupy a do detailu prepracovaný systém k dosiahnutiu čo najväčšej efektivity.